Vítajte na výstavisku v Brne, kde sa plnia sní fanúšikov sci-fi aj fantasy. Vzor akcií Comic-Con v San Diego, vo Viedni alebo v Prahe vznikla ich juniorská verzia. Mladší brat je rovnako venovaný filmom a seriálom, anime, komiksom či kostýmom. To je fakt ťažké. A to robia aj zvuky. Organizátori si pripravili program nielen pre deti, ale aj pre dospelých fanošikov. Návštevníci sa celý víkend zúčastňujú prednášok, workshopov, hrania videohier a chýbať nesme ani cosplay. Skvelé kostýmy sa tu nachádzajú na každom rohu. Čo to s vami robí, že tu nám môžete byť na Comic-Cone a prezličený byť ako Spider-Man rodinka? Cítime sa ako Spider-Mani, ako superhrdinové, je to paráda. Vždycky je to příležitost vytáhnout kostým ven a pobavit se s lidma, udělat nějaké fotky. Strašně mě baví to nadšení těch dětí, když to vidí. Vy jste vážný fanoušek od Star Wars. Ano, jsme oba dva, takže proto jsme vybrali Stormtroopera a rádi se připojíme k temné straně. To přesně je. To je Speakerman z nějakého jeho videa, co sleduje na YouTube. Jak se vám dýchá v této masce? Je to takové obtížnější, hlavně ty skla se mi to jsou skla, takže když se to trošku zalíchává. Takže ten tam si musím dát pauzu a musím dát si to. Ještě ma vidíte, že? Jo. To je, ďakujem veľmi pekne. Aj tento rok Comic-Con Junior privítal hviezdnych hostí, napríklad hercov alebo autorov komiksov, s ktorými sa ľudia môžu odfočiť či získať ich autogram. Dokonca sa nám podarilo získať niekoľko rozhovorov. Jedným z nich je Dean Cain, niekdajší predstaviteľ Supermana. A Chase s Williamom Nadilamom zo série Fantastické zvery. Víkend plný kreativity, pohybu a zábavy je skvelým programom pre celé rodiny.